lidi, nie je tu tretí diel z Dead Rails, lebo som mal plnú pamäť a zase sa mi to vyplo. My to nikdy nedokončíme. Pravidlá sú také isté, že ak ste toto videli, dajte like a do konca roka by som chcel mať aspoň 4000 oných odoberateľov. Dobrý deň. Batman nám prišiel. Tak. Dobrý deň. Mám 6 bondov na účte a je mi to úplne fúk, lebo teraz ide bez bondov a bez všetkého. Ako vždy. Áno. Akurát ja ťa nevidím, ale to vidím ako nejakú sivú postavičku, takže tak. Ty máš bondov. Ja som spolu zľakol, že ma to odpojilo. Tak, ma to portlo sem konečne. Som chorý. Trošku. Ja. Aj na hlavu. Čo? No, ešte. Zase začíname ako vtedy. Voda. Ja idem kúpiť tie bandáže. Nie, ja idem kúpiť. Ja mám ešte. Choď kúpiť uhlie. Dobre. A idem si vyfúkať nos, takže dávam strih, ale takéto už asi nejdem ani vraveť a idem to rovno strihovať, takže. Tak. Tady ja už som ti tam dal. Tady máte bandáž, pane. Ďakujem. I koupenou. Kúpite si u mňa jablíčka. Takže ľudia, to sú deti na začiatku. To mi sa vsekal. Peťo už si to odstrihol. Hej. No, ľudí. Takže ľudia, dneska to bude tak isté. Ale teraz musíme dokončiť tú hru. Mne je jedno, dokončíme tú hru. A ak sa mi to zase vypne, tak očakávajte odo mňa, že tu bude 4. diel. Čo je super. Koľko je diel 4 diely? What? Daj sem, Peťo. Ale nie je tam. Tak nie. Čakaj. Daj mi. Chceš to? Hej. Ja som to chcel vyhodiť. Áno. No. Nechápem, ako papier môže zabrániť. Ako papier môže zabrániť streliam, ale dobre. To je... Si tam uhlie. Počkaj. Hej, dal som, ale počúvaj ma. Vieš, prečo to je také? Lebo toto, keď sa takto pozerám, tak to bolo v roku 1899, čo ešte nebola ani prvá svetová, ani druhá svetová, takže robili takéto papiere kvôli tomu, že keby náhodou prišla tá vojna, vieš? Aha. A 5. júla. Alebo, že by proti... Také to je USA. Tak nie si dám. Nikto si USA. Sám nevie to. Čo? Kámo, si sa zrazil konia. Pre Boha, to v každom raze, keď s Peťom Foxvinom hrám Dead Rails, tak furt musím zraziť. Ja neviem, či je to taká závisť, alebo čo, ale ja furt musím zraziť. Lebo vôbec tí po záhrade nebehajú koni. V modrých domov není, to tam nechodíme, ale tu vidím banu. Takže...
Kdyby byl lidi, co jejkaj se nám, kupel bych celé vydám. Je můj oblíbený youtuber a tento je závislý